Holstar lidičky, moje meno je Mr. Moreplay a ja vás vítam u tejto informačky. Takže v tejto informačke vám oznamujem, že bohužiaľ ruším kanál. Ale neruším ho doslovne, vlastne zruším ho, ale ja sa pridávam do Crafting Movies, čo je to ten kanál. Samozrejme, obyčajne sú to z GameSteamu, keďže dajako sa mi veľmi nedarilo Mr. Moreplay a som sa spýtal, že či nemôžem sa pridať ku Crafting Movies a oni povedali, že áno, tak som povedal, že aj ja. Tak vlastne to tak vzniklo, že som u nich. Takže videjka, ktoré budete vidieť, budú od nich a moje už pod ich kanálom a na mojom kanále už nebude nič. Kanál možno zruším celkovo, možno nie, neviem, možno že občas tam nejaké videjko dám, alebo že taký Minecraft, alebo dačo. Proste dačo možno tam dám dakedy, takže občas keď sa mrknete, tak možno tam dačo nové bude. Alebo tam budem dávať vlogy, neviem. Takže v skratke je to tak, že ruším svoj kanál a pridávam sa pod Crafting Movies, alebo že The Crafting Movies. Takže by som vás rád poprosil, že ak chcete ďalej pozerať moje videjka, alebo že proste ďalej chcete vidieť moju tvorbu a zároveň chcete vidieť tvorbu aj celkového Crafting Movies, tak bol by som, nie že rád, ale chcel by som vás poprosiť, že by ste presunuli odber na tento kanál. Proste tu dáte, že subscribe alebo odber, vidíte, že majú 99, 97, budú 99. Takže môžete mi nechať odber aj na mojom kanále, ako chcete, alebo presunte odber sem, ako chcete, je to na vás. Takže to je v skratke také dačo, uvidíme sa pri ďalšom videjku už na The Crafting Movies. Takže dúfam, že sa nehnevate a ďakujem vlastne za podporu, ktorú ste mi dávali, alebo že ste ma podporovali na tomto kanále. Takže lúčim sa s vami, dúfam, že sa vám toto páčilo. Ahojte, čaute.